Obec Pohronsky Ruskou dnes prišla o svoju typickú dominantu. V areáli bývalého cukrovaru odstrelili 2 historické továrenské komíny. Práve tie symbolizovali zašlú slávu celého regiónu, keďže v časoch najväčšieho rozmachu pracovalo v cukrovare až 1000 zamestnancov. Cukrovar v Pohronskom Ruskove postavili pred 130 rokmi, bol pýchou celého regiónu. Počas sezónnej kampane v ňom pracovali ľudia z celého Uhorska. Denne spracovali aj 120 vagónov cukrovej repy. To bol najkrajší cukor v strednej Európe, ktorý mal kryštály 2x2 mm. To je čo povedať, to nám závideli Rakúšani takisto. Posledných 30 rokov už ale areál chátral, zostali po ňom len skelety budova 2 komíny. Súčasný vlastník sa preto rozhodol, že ich odstráni a priestor premení na stavebné pozemky. Ja majiteľa v tomto plne chápem, že teraz sa takto rozhodol, že to vyčistí, že prispôsobí to na ďalšie využitie. Na tieto komíny v Pohronskom Ruskove boli obyvatelia regiónu zvyknutí celé 10 ročia. Už o pár sekúnd ale budú minulosťou. Odstrel pripravil a riadil Ján Labdavský zo svojho invalidného vozíka, ktorý sa takýmto prácam venuje celé roky. Vyšší 100-metrový komín mal obvod 30 metrov a hrúbku steny 1,5 metra. Použilo sa 39,5 kg trhavín, 140 rozbušiek, strednej odolnosti. Ja ho zaraďujem momentálne tento okruh, ja mám svoj typ náročnosti 1 až 5 a niekde na 4. Výnimočnú udalosť si nenechali ujsť stovky ľudí, spolu s komínmi mizne aj vzácna história. Podľa mňa je to škoda, akože po toľkých rokoch. Budem mi ľúta toho komína. Ale tak, musí sa tam už postaviť niečo iného. Bez tak by raz spadli. Budú nám chýbať. My sme na rovine, je ich vidieť zďaleka. Ten pohľad určite bude chýbať a bude bolieť ešte hodnú chvíľu. Každý hovorí, tam je Pohronsky Ruskov, ten najvyšší komín. V areáli cukrovaru zlikvidoval štát pred 2 rokmi aj environmentálnu záťaž. V nádržiach na zemi boli ťažké vykurovacie oleje. Obec to preto celé vníma aj ako začiatok novej éry. Martin Dušička, TA3. Z hlavných správ je to všetko.